Ahoj, babatko. No čo, môžem byť? Pardon, dobrý, Juroferko. Dobrý deň, Ema. Ale tuším, ti to aj teraz tečie, ten chvost. Toto nám tu porobila teraz. Toto je čerstvé. Teraz. Budem úprimný, takýto stav som u vlčiaka ešte nevidel. No ona si ho začala naháňať. A jak si ho naháňala, ona keď si ho koľkokrát chytí, tak potom si ho hryze. Niekedy sa tak zasekne, že si ho chytí a s tým sa točí. A tým si ho vlastne koľkokrát takto dohryzie. Máme psa, z ktorého fyzicky tečie krv a nie málo, akože z toho psíka vytieklo cez pol deci, možno k deci krvi. Hej? Čiže to je ako keby akútna vec a ja by som sa asi najskôr zameral na to, že poďme vyriešiť ten chvost a potom riešme všetko ostatné. Prvá vec, ktorú som musel vyriešiť, je veterinár, lebo ten chvost podľa mňa nie je zdravý a musí lekár nájsť, aký je tam problém. Ja som donesol úplne štandardnú pomôcku od veterinára, dáme jej na krk niečo, aby si nedočiahla na ten chvost. Foli má tento satelit a cezeň, ona nemá šancu si dočiahnuť na ten chvost. Nedočiahne. Ak by dočiahla, on sa dá ešte trošku zúžiť. Ja v tejto chvíli by som tento golier jej nechal minimálne 3 týždne. Tá prvá časť je jednoznačná, jej sa ten chvost musí zahojiť. Druhá vec, ktorú z môjho pohľadu veľmi potrebuje, a to teraz poďme spraviť, je, že vy jej potrebujete povedať, že sa vám to správanie nepáči. Hodím na zem, ona to ide zjesť a ja teraz cuknem vodítko. Fuj. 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 Výborná. To je šikovná. Potrebujeme jej dať aj tu na pozemku aktivitu, ideálne každodennú, ktorá jej bude veľmi zamestnávať psychiku. Ja som doniesol trošku viac misiek. A ideme jej rozdeliť večeru. A teraz prvú misku jej schovám sem. A úplne presne ju nevidí. Tretiu môžeme tuto schovať až za tie tvárnice. Ale ona ide nožtekom. Hľadaj. A má ju. Výborne. Hľadaj, Foli, ešte, hľadaj. Hľadaj, ty. Hľadaj. Hľadaj. Tak, a už ju má. Máte na to 3 týždne? To je naša výzva. Realita je, že jedno, koľko to potrvá, treba jej pomôcť. Deň prvý. Hľadanie. Fuj. Zo začiatku presne, že bolo to tak aj áno, aj nie Foli. Sem tam sa jej chcelo, sem tam sa jej nechcelo. Mala ho stále na sebe, nedávali sme jeho dole. Točenie ale úplne akože neprestalo. Nepočúva na ten povel ešte. Poď hop, ideme k veterinárovi. Veterinárka povedala, že nemyslí si, že je to z takého zdravotného hľadiska. Už aspoň na ten povel aspoň zareaguje. Poli, fuj! Asi aj ty, aj ja sa bojíme, že keď sa jej dá ten golier dole, že to bude zase také isté. 3 týždne prešli a mne to prešlo ako voda. Tak povedzte, ako sa má po 3 týždňoch Foli. Ešte to není úplne, že dokonalé. Čo povedala pani doktorka? No tak pani doktorka povedala, že teda prehliadla ju celú, pozrela kožu, že má v poriadku, dala nám také šampóny. Vtedy sa stalo, že si ten chvost pohryzla znova. Aj cez ten golier. Aj cez golier. Aj cez golier. 3 týždne nie sú dosť času na tú regeneráciu. Jednoducho aj pani doktorka povedala, že ešte ten šampón nejakú dobu, potom ešte kontrola. Ja by som jej ten golier ešte nechal. Kľudne aj mesiac. Ale kým tam je nejaké poranenie, nejaká bolačka, tak jednoducho ona stále to bude taký ten bod záujmu, ktorý ona bude riešiť, aj keby tá psychika už bola v poriadku. Milí diváci, občas nám jednoducho nedovolí náš 3-týždňový čas na výzvu, aby sme všetko vyriešili a musí sa to natiahnuť často aj na oveľa dlhšie. Pôjdeme sa pozrieť von, ako idú všetky ostatné veci, ale ten golier ešte nechajme. Pozri, tu je. Fuj! Prvú máme jasnú. To čo bolo? Ešte? Fuj! No, už je to lepšie. Dobre. Ja výzvu nejdem hodnotiť. Ja som presvedčený o tom, že sme na začiatku a že ste začali veľmi dobre. Držím palce Ďakujem. a ja utekám pomôcť ďalším rodinám. Ďakujeme. Majte sa Dovidenia. krásne.